Revolúcia v nakrúcaní videí. Vďaka malej kamere môžete zachytiť svoje zážitky lepšie ako profesionáli. Tie najnovšie sa môžu stať súčasťou vášho tela. Ovládať sa dajú napríklad čmurknutím oka. Táto kamera sa vám zmestí do ruky, no dokáže snímať všetko okolo vás. Ja môžem otáčať v mojom obraze, pričom kamera stojí, nejak sa nehýbe, a ja mám možnosť ovplyvňovať jednak mierku, ale takisto aj uhol pohľadu. A vďaka tejto kamere uvidíte veci, ktoré boli doteraz pred vašimi očami ukryté. Vďaka 3D okuliarom sa tieto virtuálne zábery stanú ešte reálnejšími. Ja sa budem vedieť rozhliadať na úplne inom mieste a mal by som ten dojem, ako keby som tam bol. Toto bude na Lomnickom štíte, ja sa budem cítiť ako na Lomnickom štíte. Tieto kontaktné šošovky sú vlastne kamerou alebo fotoaparátom, ktoré si vložíte do oka. Ovládanie je podľa spoločností, ktoré si zariadenia nechali patentovať, úplne jednoduché. Stačí, keď žmurknete. Veci už pracujú na tom, aby dokázali oveľa viac ako iba fotiť. Ak niekto bude rozprávať čínsky, pre vás to nebude problém, pretože na vašich kontaktných šošovkách sa zobrazí preklad toho, čo hovorí. No a tieto sú zas pre športovcov. Sú oveľa menšie a odolnejšie ako doteraz. Oni dokážu odolať mrazu, dokážu odolať nárazom, dokážu zvládnuť vodu, aj prach, aj všetky ďalšie, povedzme, také nepriaznivé podmienky. Kamera pritom zaznamenáva vaše zážitky v kvalite 4K. To dokázali doteraz iba veľké a príliš drahé zariadenia. Je to 4-krát viac, ako je bežné Full HD, ktoré dneska úplne bežne používajú televízory. To znamená, že jeden záber má oveľa viac detailov, ako majú tie bežné, ktoré boli doteraz používané. Dávid Vido, Televízia Markíza.